Včera nám prišiel ďalší mail od Petra, ktorý vychováva sám 16-ročnú dcéru. Tak ti ho prečítam. Mám otázku. Vychovávam sám dcéru, má 16 rokov. Našiel som si novú priateľku a neskutočne moc žiarli. Asi tá dcéra. Keď príde domov zo školy, so všetkým trieska a chová sa ako hulvát. Čo by som mal robiť? Tak čo poradíš Petrovi zo 16, ktorá má pubertu a ide jak tank? No, vraví sa babarať, že? No, ide. A mňa napadlo, keď si to čítal, on vraví Peter, že? Áno, Peter. Že mám novú priateľku. No. Mňa by zaujímalo, či mal predtým priateľku, ako sa dcera na to chovala a čo k tomu zaujímala, aký postoj, lebo tá nálepka, to je nálepka, že ona je žiarlivá, ale to nevieme. No, to môže tak vyzerať. Ešte sa dotkneme tej druhej časti, že trieska, ako sa chová. Ale tá nálepka, že je žiarlivá, ono to tak vôbec nemusí byť, že dokiaľ sa neporozprávame autenticky, zo srdca do srdca v podstate, tak nevieme, čo je vo veci. Možná je smutná, že nemá tú predchádzajúcu priateľku, možná má strach, že o neho príde, keď bude mať novú priateľku. To vôbec nevieme, čo je vo veci. Takže ja by som bol veľmi opatrný so slovom, že žiarlivá. A nakoniec má 16, to znamená, že stále puberta funguje. Poriadna. Puberta funguje, takže tie emócie sú zvýraznené, že ona príde z tej školy a ani nevieme, či to, čo prejavuje, sa týka tej jeho novej priateľky, lebo niečo, čo bolo v škole. Hej. Takže nás to vracia neustále k tomu, že najprv musíme skľudniť emócie, keď sa budeme držať teórie emočnej inteligencie, stoicizmu, skľudniť emócie, aby sme sa mohli autenticky porozprávať. Bez tej domnenky, čo kto si myslí, čo kto prečo robí. A keď sa porozprávajú, možno nájdú riešenie. A možno bude Peter veľmi prekvapený, že naozaj sa nejedná o žiarlivosť. To tam nemusí byť. Možno by sa mohol spýtať, že kedy by mala čas a chuť sa s ním porozprávať, lebo to je také najlepšie, že nech si povie, kedy si to prejde hlavou, lebo tí tínedžeri mnohokrát tiež nevedia, že kera bije. To určite, ale nesmie to byť také zase skúsenosť 20 rokov. Ono, tie rady moc nefungujú, lebo keď dáš radu, no tak sa jej spýtaj, kedy bude mať čas a chuť sa porozprávať. Lenže to môže... No ne, áno, ona povie nikdy, keď to bude vyzerať tak Vlado, kedy budeš mať čas a chuť sa porozprávať? Cítiš v tom, že to nebude rozprávanie. To je monológ. Tak potom je to logické, že nikdy, no jasné. Je otázka ten zámer, aký máme. Ak tam mám čistý zámer, že naozaj chcem empaticky porozumieť tomu, čo prežíva. No jasné. Dozvedieť sa to. A keby som sa dozvedel čokoľvek, či som schopný a ochotný to prijať, že to tak je, tak nás potom tam vedie práve už dneska. Sme sa xkrát bavili v tých odpovediach o Rosenbergovi a nenásilnej komunikácii. Krásna prax. To nie je teória. Kto to skúša a žije s tým, tak naozaj začne pozorovať iné výsledky v svojom živote. Tak dám príklad, počúvaj, že dojde ten otec domov, teda povie tej dcére, že počúvaj ma, že aktuálne sa necítim moc dobre s tým, ako sa správaš, hej? A že či by si navrhla nejaké riešenie, ako by sme to mohli napraviť alebo zmeniť, hej? Pokiaľ bude ochotná, pokiaľ nebude, čiže mu trestne jedno otcovi. Počuješ sa? Tak ja som tiež rodič. Ale čo si povedal? Aktuálne sa necítim moc dobre v tom, ako sa správaš, ty hajzlik jeden, kvôli tebe sa cítim blbo a chcem to s tebou riešiť a ty to budeš musieť zmeniť, no čo očakáva. Diktát rovno, no. Dobre, tak daj ty, ako by si to povedal ako otec. Daj mu teda príklad, nech zoberieme všetci. Ja si zoberiem z toho príklad ako otec. Ideš. Myslím, že kopec mám, ktoré nás pozerá, máme tam strašne veľa rodičov, ktorí nás sledujú. Rozhodne by som to neriešil v okamžiku, keď ona príde a robí to, čo robí, čo popisuje. Počkáš, kým sa okľudní. Áno. Takže a ani by som nič nenavrhoval v tom okamžiku. To je v pohode, prišla zo školy, vyskočí na amygdala, je zúriva. Jasne, v amygdale v jakej je. Ale určite sa nájde chvíľka, keď tam doma sme, kedy si môžeme o tom porozprávať. No jasne. A autenticky to znamená, ak chceš, tak ja by som rád rozprával o sebe, že ja mám trošku pocit, že teraz, keď mám tú novú priateľku, tak sa niečo vo vzťahu medzi nami zmenilo. Vnímam to správne, lebo ako to vidíš ty?
Strašne ťažko sa inak takto rozprávať len sám o sebe. To áno. Že to naučiť sa hovoriť len o sebe. Určite. To som mal pocit, že už teraz som hovoril sám o sebe. Počúvaj ma, Johanka, tvoje správanie mňa teraz série. A nepáči sa mi to, tak s tým niečo správ. No. Tak to je začiatok konca, že? No, tak jasné. Typický rodič, vieš, Áno. proste. Z tej pozície dominancie sadne a ide na to, hej. Máš pravdu, no. Rešpektovať, že ten druhý má svoj svet. Hej. Dobre, tak sa držte.